Let's go, poďte. Would you like, my boy? Too many houses that I couldn't count it. 1, 2, 3, I've been counting for a platinum. Got a lot of candy, you know what the amount is. So many sweets that your boy be surrounded. Yeah, I wanna get the candy. Got a mask on like I'm a vigilante. Trick or treat, got me rolling up to Eddie. If they tryna trick, tell me in the alley. Playing like you know, take your slimmer jeans, just like a single I get big. Check out my finger, my jiggle, sounds I kick 'em, sugar, snack, you dig 'em, damn, I'm picking on the sippy slam. You know who I am, you know who I am. Back up, that's in order. Donna, get out the water. Nah, not yet. Ready, set, go. When I grab the mic, they get petrified. Why, hey, I'm just so fly. Lions, tigers, bears, oh my God. Goodness gracious, witness, style, chow, wow. I'm ripping this microphone. Ain't no place like home, ain't no place like no speed. Can I get up and you know it? Hey, Jay, can I get up and you know it? Hey, y'all, can I get up and you know it? You wanna fly style? Choose my show. Pochopte sa ešte krásne. Super. Decka, poďte tuto ku mne. Povedzte mi, že ako sa vám páčilo na súťažiach. Čokoľvek vás napadne prvé. Na ty? Na ty. Eli, čo také, že hneď prvé, že čo bolo super? Že sme mohli všetko tancovať. Všetko. Vaneska? Mne sa páčili tie všetky choreografie. Tie iné, že? Že sme ich mohli vidieť. A to je presne pointa toho, aby sme mali rozhľad, aby sme sa inšpirovali, aby sme zistili, že existujú aj iné tanečné školy, ktoré tiež musia makať, že? Nie, vám nedám mikrofón, keď nechcete, lebo vidím, že máte smrť v očiach. Olivia, hlavne ty, že? Nechceš ísť za záves? Ale čo sme sa bavili o súťažiach? A niečo som sa povedať, dobre, to je jedno. Vicky, tebe sa čo páčilo na súťaži? Že sme videli, ako ostatní tančujú. Super. Tak vlastne bola to dobrá skúsenosť, že? Aj keď sme sa neumiestnili na prvých 3 miestach, podľa mňa náš kostým bol zase na prvom, že? New York. Povedz to kľudne do mikrofónu. Akoby nie teplé kostýmy. Prosím. Čo vy ste chceli, crop topy? No dobre, tak ale musím to po zvážení s rodičmi, dobre? Rodičia budú za, že? Ale to je hip-hop, vieš? To je proste štýl. Povedzte, čo sa učíme na tréningu. Čo je to ten hip-hop? Tanec. A
ešte, Miška, kde si? Kde si? Čo to je ešte ten hip-hop? Čo to, keď vždycky vítame nejakého nového človečika, čo mu hovoríme? Že keď prídete k babine v nedeľu na obed a babina sa opýta, že čo to je ten hip-hop? Graffiti. Je to cool? Tu, rá. A čo tam patrí? Moda. Je moda, nech sa páči, to je moda. Čo tam ešte patrí? Sprejovanie. Graffiti, výborné. Karolinka, čo tam patrí ešte? Tanec. Tanec, perfektne. Čo sme ešte nespomenuli? DJ. DJ and Rhythm! Áno, presne to ich učíme. Hip-hopová kultúra vznikla síce na druhom konci sveta, ale je to ako náš folklór, kde máme v každom kraji iné kroje, iné farby, iné piesne, tak takisto aj hip-hop je takáto krásna kultúra, ktorá takto vyzerá. Takže super. Dobre, decko, že vás nebudem týrať. Môžete ísť za rodičmi a môžete sa pozerať na zvýšok nášho vystúpenia. Podľa mňa sa naozaj pozerajte, lebo ešte len teraz to začína gradovať. A ja vám chcem predstaviť naše Backstreet Girls.